Dobrý večer z gólov bodov sekúnd, ktoré začíname smutnou správou. Včera nás vo veku 75 rokov navždy opustil vicemajster sveta z roku 1962 a najlepší slovenský futbalista 20. storočia Ján Popluhár. Bol stopérom svetovej úrovne. Rok po senzačnom úspechu na majstrovstvách sveta v Čile ho pozvali do najexkluzívnejšieho výberu sveta, ktorý hral vo Wembley proti Anglicku pri príležitosti osláv futbalovej storočnice. Bol najväčšia osobnosť slovenského futbalu, bola to ikona, ktorá si myslím, že za to, čo robila pre československý a slovenský futbal, nikdy nebola docenená. Bol to veľmi skromný človek, čestný človek a myslím, že musel byť a bol aj vzorom pre nás všetkých. Napriek tomu, že hral v strede obrany a v časoch, keď sa na ihriskách iskrilo, za celú kariéru nebol ani raz vylúčený. Aj svet ho obdival v tom, že vedel skutočne v tých súbojoch tú loptu zobrať ozaj bez toho, aby fauloval. Keď aj spravil faul, tak sa skutočne ospravedlňoval. Hovorím, vo vnútri bol veľmi dobrý človek. Myslím, že to bolo asi vnímanie z toho pozitívneho spôsobu života, lebo Janko bol vždy veľmi slušný, usmievavý, vždy sa snažil naozaj riešiť veci a vždy dokonca akceptoval aj silu supera a preto si myslím, že naozaj bola to veľká osobnosť a veľká škoda pre celý slovenský futbal, že Janko nás dopustil. Tréner Leopold Jim Šťastný, majster prezývok, ho volal Bimbo a tak ho už navždy poznali v Slovane a 9 rokov aj v československej reprezentácii. Po určitom čase sa hovorilo o štýle a la Janko Popluhár. To hovorí o všetkom, nakoľko práve takéto ocenenie je pre hráča to najvyššie. Naposledy sme ho na verejnosti stretli pred 3 týždňami na oslave 75. narodenín Jozefa Vengloša. Jano sa tešil na prvé jarné zápasy Bernolákova, že bude ešte chodiť, že ešte obstrihá hrozno v záhradke, mal svoje plány, no a vidíte. Pokora, ktorá s jeho menom sa spája, je charakteristická pre jeho rodinu, ktorej prajem mnoho sily pri tejto výraznej strate ako človeka, priateľa a osobnosť celého nášho Slovenska. Stál so všetkou skromnosťou, pokorou a ľudskosťou pevne na zemi, hoci sa futbalovým umením dotýkal oblohy. Ján Popluhár, najväčší z najväčších v našom futbale, odišiel navždy.